Dobrý deň, milí žiaci, vítam vás na hodine 7. ročníka. Ja som Zdenka Martinková, učiteľka matematiky a pre dnes som pre vás pripravila obvod kruhu. Takže začíname. Vy ste sa už v piatom ročníku stretli akože s kruhom, čiže poznáme, čo je to vlastne kruh a čo on všetko obsahuje. Takže poďme na to vidieť, ako prídeme po vzorec pre obvod kruhu. Dávajte pozor, znamená, potrebná nám je informácia, nech vidíme, že čo je to vlastne priemer kruhu. Je to vlastne tetíva, najdlhšia, ktorá prechádza stredom tejto našej kružnice. A obvod kruhu je vlastne dĺžka celková tejto našej kružnice. Takže ideme vidieť, ako vypočítame obvod kruhu, keď máme zadaný priemer. Skúsime to na následovný spôsob. Zoberieme si dĺžku nášho priemeru a skúsime si ho preniesť na túto našu kružnicu. Nech vidíme, koľkokrát je to možné. A ide. Vraví raz, potom dvakrát, trikrát. E teraz, vidíme, že nám tu zostala nejaká malá čiastka. Tá čiastka sa rovná približne 1/7 z toho nášho priemeru, čiže z dĺžky priemeru. Skúste doma si nájsť predmety v tvare kruhu, dinár, tanier, hodiny a tak ďalej. A skúste vymerať ich priemer a ich dĺžku obvodu a či prídete po rovnaký si uzáver. Takže vlastne obvod nášho kruhu sa rovná približne trom dĺžkam priemeru a tejto 1/7. Zapíšeme to ako 3,1 krát priemer, čiže R. E teraz, čo je vlastne to 3,1? Je to vlastne konštanta, čiže číslo, ktoré budeme označovať číslom pi, gréckym písmenom. Hajde, nech vidíme, čo sa stane, kebyže máme zadaný polomer, čiže malé r. Dávajte pozor, vieme, že priemer je vlastne dvakrát väčší ako polomer. Takže keď si to vsadíme sem tu na do vzorca, dostávame vzorec, že ak tam máme zadaný polomer kruhu, tak obvod kruhu bude 2x pi krát r, alebo 2r pi. E teraz, nech sa vrátime na tú konštantu, čiže číslo pi. Znamená, je to iracionálne číslo, ktoré je nekonečné číslo a ktoré je taktiež neperiodické. Takže nemôžeme ho zapísať v tvare zlomku. E teraz, vlastne to číslo pi sa rovná podielu obvodu kruhu s jeho priemerom. Znamená, to keď podelíme, dostaneme vždy nejakú konštantu, čiže vždy nejaké rovnaké číslo. To číslo pi sa nazýva aj Ludolfovo číslo, alebo výnimočne Archimedova konštanta. Prečo práve Ludolfovo číslo, alebo prečo Archimedova konštanta? Preto, že Archimedes zo Syrakúzy ešte pred našim letopočtom si všimol, že číslo pi, čiže dostal, prvý sa dostal k tomuto číslu, pozorujúc vpísaný a opísaný 96 uholník v kruhu, dostal sa, že číslo pi je približne 3,14, alebo u nás to taktiež používame aj približne 22/7. Táto konštanta, čiže číslo pi, dodnes je známa pod menom ako Ludolfovo číslo,
Čiže je to vlastne po nemeckom matematiku, ktorý sa taktiež zaoberal vypočítovaním desatinných miest čísla pi, takže dostala táto konštanta pomenovanie práve po ňom. E teraz, vďaka vývoju technológií, dnes číslo pi môžeme vlastne určiť na mnohé iné spôsoby, čiže jeho počet desatinných miest. Zaujímavosti ešte okolo čísla pi je, že v rokách 80. číslo pi vlastne dostalo svoj svetový deň. Považuje sa to 14. marec. E teraz, taktiež jedna zaujímavosť viazaná za číslo pi, aby ste si najľahšie zapamätali číslice, ktoré sa nachádzajú poza čiaročku v čísle pi, pokúsime sa pomocou tejto vety. Tak, o milá, o drahá, zapamätaj si číslic týchto rad. Čo budeme vlastne tu narobiť? Spróbujeme spočítať písmená v jednotlivých slovách. Takže ideme spoločne. Tak, má tri písmená. Čiarka, o, jedno. Milá, štyri. O, jedno. Drahá, päť. Zapamätaj, deväť. Si, dve písmená, číslic. Prečítame, bude to šesť. Týchto 5, rad 3 a tak ďalej. No nech vidíme, ako to vlastne vzorce fungujú na príkladoch. Prosím vás, znamená do vášho zošitu alebo na papier si prepíšte z obrášťoka dané údaje. Môžete si všimnúť, že tu na pravej strany máme vzorčok. O sa rovná pi krát r, alebo r krát pi, alebo keď tam máme daný polomer, tak 2 krát pi krát r, alebo 2r pi. Takže, príklad hovorí, vypočítaj obvod daných kruhov. Tu nám máme znázornený kruh, dávajte pozor, znamená daný je priemer, ktorý sa rovná 8 cm. Takže ideme sa pokúsiť vypočítať. R sa rovná 8 centimetrom. Nesmieme zabudnúť napomenúť, že ak tam v príklade nemáte naznačené, koľko je približná hodnota alebo čomu sa rovná pi, číslo pi, čiže konštanta, tak tú konštantu budeme iba prepisovať. Takže tu nám v príklade nám konkrétne nie je zadané pi, takže budeme ju iba prepisovať. Dávajte pozor, uplatníme ten prvý vzorčok, o sa rovná r krát pi. Skúste si zvyknúť konštantu vždy písať nakoniec. Takže obvod nášho kruhu, ktorý má priemer 8 cm, bude 8 krát pi centimetrov. Dávajte pozor, znamená sú tu iba centimetre, krát môžete písať a nemusíte. Podobným spôsobom ideme sa spoločne pokúsiť riešiť druhý príklad. Z obrášťoka vyčítame dané údaje, takže taktiež tu máme zadaný priemer, je 9,5 cm. Ak je priemer, tak použijeme prvý vzorčok. O sa rovná r krát pi. Takže obvod bude 9,5 pi cm. A hotový príklad. No avšak, ideme na nasledovný. Toto bolo príliš jednoduché. Čo keď máme v nasledovných príkladoch zadané aj konštantu, čiže zadanú konštantu, tak musíme dávať veľký pozor. Taktiež prosím, prepíšte si údaje z obrášťoka a ideme sa pokúsiť vyriešiť príklad. Môžeme si všimnúť, že tu nám máme dva kruhy, čiže dva príklady, kde sú
zadane ih polomeri. Takže dávajte pozor, ako si vypisujete. Takže malé R sa rovná 7 metrov. Číslo pi sa rovná 22 sedminy. Teraz tu na najlepšie by bolo, aby sme uplatnili druhý vzorec. Takže O sa rovná 2 krát R krát pi. A skúsime si to vypočítať. Takže O sa rovná 2 krát 7 krát, dávajte pozor, teraz budeme zamieňať hodnotu konštanty pi, bude to 22 sedminy. Pravda, že čísla sa nám tu navzájom násobia, takže môžeme využiť, že si ich aj skrátime. Takže tu máme 7 a 7, to keď pokrátime, zostanú jedničky. Takže obvod sa rovná, zostala nám tu dvojka, jedničky nemusíme písať, krát 22, takže obvod sa rovná 44 cm. Pravda, že jednotky miery, ospravedňujem sa, tu bude metre, však keď máme 7 metrov, jednotky miery nemusíte za každým prepisovať, ale dávajte pozor, všímajte si to, čo žiada váš pán učiteľ. Na rovnaký spôsob ideme sa pokúsiť vyriešiť nasledovný príklad. Takže, tu na... Nech vidíme, či tu máme nejaké pi. Áno, pi sa rovná 3,14. Pokým polomer nám je 3 mm. Zase budeme používať druhý vzorčok. Obvod sa rovná 2 krát R krát pi. Takže obvod sa rovná, zameníme čo vieme, 2 krát polomer je 3 krát 3,14. Zase môžete to násobiť. Poradím, akým chcete, ale moja rada, vynásobte si najprv celé čísla, čiže 2 krát 3 bude 6 krát 3,14. Ak to nejde na spameť, tak slobodne môžete si podpísať. Konečne obvod sa rovná a ideme 4 raz 6, to bude 24, 4 píšeme, 1 pamätá, 2 pamätáme. 6 raz 1 je 6 a tie 2 sú 8. Dávaj pozor na čiaročku. 3 raz 6, 18. Takže výsledok je 18,84. Boli to už príklady, kde musíte si dávať dôraz na to, či máte pi zadané alebo nemáte. Takže prosím vás, dôkladne si čítajte príklady a sledujte, čo všetko sa tam nachádza. Poďme skúsiť ďalej. E teraz, čo sa týka obvodu kruhu, ideme sa pokúsiť vypočítať obvod polkruhu. Nech vidíme, či my budeme môcť tam uplatniť tento náš vzorec za celý kruh. Príklad hovorí, vypočítaj obvod daných polkruhov. Z obrázčeku môžete vyčítať, že v prvom príklade priemer tohto nášho polkruhu je 6 cm. Tak to skúsime zapísať. R sa rovná 6 cm. Dávajte pozor, v oboch prípadoch pi je 3 cm. Pi je 3. Prepáčte, bez cm. Takže, obvod pol kruhu sa rovná, dávajte pozor, obvod je vlastne dĺžka celej tejto uzavretej čiary, ktorá vlastne utvára ten polkruh. Tak to bude jedna polovica
z celého kruhu, takže R krát pi, ale nesmieme zabudnúť na dĺžku tohto tu celého priemeru plus R. A ideme zameniť. Takže 1 polovica krát 6 krát, dávaj pozor, pi meníme na 3, plus priemer nám je 6. Aby vám to bolo čím ľahšie, skúste si to tam skrátiť, čo sa dá. Takže vidíme, tu máme dvojku a šestorku, čiže polovica zo 6 je vlastne 3 krát 3 plus 6. Dávajte pozor na poradia operácií. Takže najprv vynásobíme a potom sčítame. Takže konečný výsledok je 15 cm. Podobne to uplatníme na druhom príklade. Môžete si všimnúť, že taktiež máme tu zadaný polkruh a priemer tohto kruhu je 8,6 cm. R sa rovná 8,4, prepáčte, cm, a pi bude 3. Keďže je to vlastne veľmi podobné, líšia sa iba priemery týchto polkruhov, môžeme uplatniť rovnaký vzorec ako v príklade číslo 1. Takže obvod vlastne tohto nášho polkruhu bude taktiež polovica z celého kruhu. Dávajte pozor, keďže máme zadaný priemer, tak budeme používať prvý vzorčok. Plus, nesmieme zanedbať ešte dĺžku celého nášho priemeru. Takže obvod bude 1 polovica krát 8 čiarka 4 krát pi meníme, že sú 3, plus dĺžka priemeru 8,4. Taktiež ako v minulom príklade, skúste si vypočítať jednu polovicu z 8,4. Takže to bude 4,2 krát 3 plus 8,4. Obvod sa rovná. 4,2 krát 3, dávajte pozor, znamená násobíte celým číslom, čiže výsledok musí obsahovať tú čiaročku. Tak len pozorne, 4,2 krát 3, dá sa to veľmi ľahko vypočítať, je to 12,6 plus 8,4. Pravda, že ak to nejde tak ľahko, slobodne si to môžete z boku podpísať a prísť do konečného výsledku. 12,6 plus 8,4. Dávaj pozor, najprv sčítujem číslice po začiaročku. 4 plus 6 dostaneme 10, čiže 0 píšem 1, pamätám. 8 plus 12 je 20 a ten 1 21. Sa rovná, vy ste sa naučili operácie s racionálnymi číslami, že ak máme poza čiaročku iba nuly, tak je to vlastne celé číslo, čiže konečný náš výsledok bude 21 cm. Ideme ďalej. Čo keď sa ten obvod, vlastne vzťahujúci na kruh, trošku ešte väčšmej zakomplikuje? Nech vidíme, ako vypočítame obvod nasledovných útvarov. Môžete si všimnúť, že na nasledovnom príklade, čiže na príklade číslo 3, je tu daná vlastne štvrtina kruhu a v štvrtom príklade, že sú to vlastne 3 štvrtiny z kruhu. Poďme vidieť, ako to vypočítať. Zase musíme pridbať, ak tam nemáme dané pi, tak pi budeme iba prepisovať. Takže tretí príklad. Tu nám vidíme, že máme zadaný polomer kruhu, takže R sa rovná 6 cm.
potrebne je vi počitati obvod daného útvaru. E teraz, zistili sme, že je to vlastne štvrtina z kruhu. Dávajte pozor, aby sme vy počítali obvod tohtoka útvaru. Znamená, musíme využiť štvrtinu z celého kruhu, ale nesmieme zabudnúť aj na dĺžky týchto dvoch polomerov, čiže dĺžky týchto tu na úsečiek. Takže obvod útvaru vypočítame nasledovne. Bude to 1 štvrtina krát obvod celého kruhu. Dávajte pozor, máme tu na zadaný polomer, tak budeme používať ten náš druhý vzorčok. Tak 2 krát R krát pi plus. E teraz zobrazťoka môžeme vyčítať, že tu máme 6 cm a tu máme 6 cm, čiže zapísať to 2 krát R. Obvod nášho útvaru, čiže celej štvrtiny tohto nášho kruhu, bude nasledovný. Skúsime pomeniť čísla. 1 štvrtina krát 2 krát náš polomer R je 6 krát pi plus 2 krát 6. A ideme na to. Dávajte pozor, znamená, môžete skracovať, ak sa to tam dá. 1 štvrtina krát 2 krát 6, 12 krát pi plus 12 sa rovná. 12 a 4 skrátime, čiže 1 štvrtina z 12 bude iba 3. Takže 3 pi plus 12. Dávajte pozor, tieto dve čísla sa sčítať nedajú. A to preto, lebo číslo 3 má popri sebe ešte krát konštantu pi a číslo 12 je sám koeficient. Takže môžeme to dať do zátvorky a skonštatovať, že náš výsledok bude 3 pi plus 12 cm. Poďme spoločne skúsiť vypočítať štvrtý príklad. Ako čo som na začiatku hovorila, znamená, tu vidíme, že sú to vlastne 3 štvrtiny z jedného celého kruhu. Dávajte pozor, vypočítujeme obvod, takže musí vzorec obsahovať všetky dĺžky, znamená celú dĺžku tejto uzavretej tu na čiary. Tu nám môžeme vyčítať, že polomer je 8,4 cm. Zase máme tam daný polomer, takže budeme používať náš druhý vzorčok. Poďme si definovať, že ako vypočítať obvod tohto útvaru. Obvod útvaru sa rovná. Čiže vypočítame 3 štvrtiny z celého kruhu. Dávaj pozor. 2 krát R krát pi, plus, nesmieme zabudnúť, znamená, aby sme uzavreli túto našu čiaru, takže musíme sčítať dva raz tento polomer. 2 krát R. Obvod nášho útvaru bude 3 štvrtiny, skúste pomeniť čísla. Nezabúdajte prepisovať číslo pi. A ideme. Vždy hľadajte najľahší spôsob, ako vyriešiť, čiže vypočítať tieto príklady. Všimnite si, že tu máte 8,4 a v menovateli tu sa nachádza štvorka, takže bez problému sa to dá skrátiť. Tu nám zostane jednička alebo vydeliť a tu nám zostane 2,1. Skúste ísť pomaličky, prepíšte, čo zostalo, čiže 3 krát 2 krát 2,1, pi konštantu prepíšeme, plus tu nás sa nám vyskytuje 2 krát 8,4, takže to bude 16,8. Aj konečne výsledok obvod útvaru
3 krađ 2 je 6, a 6 krađ 2,1 bude 12,6 pi plus 16,8. Davajte pozor, ako je minulom prikladje hodano tu pre pi, tu na njemame, takže bude iba pi, takže toto je konečni výsledok centimetrov. A ako nakoniec, skúsime si vypočítať trošku iné príklady. Čo keď tam máte zadanú hodnotu obvodu, čiže máte obdaný obvod kruhu a od vás sa žiada vypočítať buď to priemer alebo polomer. Pravda, že keď si prepisujete, nemusíte si kresliť kruhy, stačí, keď si vyčítate dané údaje z obrážďoku. Takže nasledovný príklad hovorí urč priemer, čiže polomer daných kruhov. Máme tu dva príklady. Na piatom príklade na obrážďoku je naznačený priemer, v šiestom príklade naznačený polomer. Takže tu na je R, malé R. Príklad hovorí osa rovná 25 cm, čiže obvod je 25 pi cm. Potrebné je určiť jeho priemer. A ideme skúsiť spoločne. Dávajte pozor, tam na zase sa vrátime na tie naše vzorčoky. Keďže je potrebné určiť priemer, tak budeme používať prvý vzorčok. Skúsime si ho prepísať. O sa rovná R krát pi. A ideme do vzorcu pomeniť to, čo máme zadané. Pravý obvod je 25 pi sa rovná R krát pi. E teraz, rôznymi transformáciami môžete prísť po výsledok, ale je to už viditeľne. Vidíte takto. Konštanta pi sa nachádza z ľavej a pravej strany. Čiže násobí aj na ľavo, násobí aj na pravo. Kebyže z tejto pravej strany ho prehodíme na ľavú stranu, tak pravda, že ak tu na násobí, tu bude deliť. Vlastne dostaneme pi lomené pi, čiže pi delené pi a to bude 1. Čiže skrátime ich a zostanú jedničky. Takže to, čo nám zostalo, na ľavej strane je 25, sa rovná R. Čiže prišli sme po výsledok, priemer kruhu je 25 cm. Ideme skúsiť na rovnaký spôsob určiť polomer kruhu, ak vieme jeho obvod. Takže príklad hovorí, že obvod nášho kruhu je 30 pi cm, potrebné je určiť priemer. E teraz, ak máme určiť polomer. Ak máme určiť polomer, tak skúsime si razom využiť vzorčok, ktorý nám je vyjadrený s polomerom. Tak obvod sa rovná 2 krát R krát pi. Veľmi podobne ako tu na v predošlom príklade zameníme, že je obvod 30 pi, pravdaže môžete, nemusíte to krát pomedzi písať 2 krát R krát pi. Zase istá situácia, znamená číslo pi sa nachádza aj z ľavej aj pravej strany. Prehadzovaním z jednej na druhú dostaneme, že sa oni vlastne videlia, čiže bude 1, takže ich skrátime. Takže zostalo nám 30 sa rovná 2 krát R. Aby vám to bolo ľahšie, pravda, že vždy si môžete neznámu napísať z ľavej strany, čiže rovnako, takže 2 krát R sa rovná 30. Dávajte pozor, riešujeme najjednoduchšiu rovnicu s násobením, čiže ak táto dvojka na ľavej strane násobí, na pravej strane bude deliť. Takže 30 delené 2, čo vieme podeliť, takže
polomer nášho kruhu bude 15 cm. Dávajte pozor, ak sú tam čísla, ktoré nie sú deliteľné, môžete to nechať v tvare zlomku, alebo len sledujte inštrukcie, čo vraví váš pán učiteľ. Čo sa týka dnešnej hodiny, to by bolo to. A ako nakoniec a na úvod pre nasledovnú hodinu mám pre vás domácu úlohu. Domáca úloha znie: vypočítaj obvod automobilovej pneumatiky a volantu. Skúste si prepísať príklady, aby ste si ich mohli samostatne doma riešiť. Nemusíte si kresliť, znamená, dávajte pozor, čo máte tu na pri pneumatiky vyznačené. V oboch prípadoch pi hovorí v príklade, že je 22 sedminy, a pri volante dávajte pozor, čo je tu na zadané. Ďakujem za pozornosť a prajem krásny zvyšok dňa.